Na čo pôjdem domov? Čauko ľudia, zdravím vás z Brachanet.com pri dnešnom videjku. A dneska vás vítam pri dnešnom videjku. Nečakané volíme Medieval, klasika. Dáme si tým nejaký, povedzme môže byť green. A dneska, green je plný, tak ideme do blue. No a dneska vás zdraví Dragoneer X, ktorý je super človek, lebo pozdravil do videa. Wow, super. Takže hrajme mapu Medieval, klasika, bola v jednom z mojich najlepších dielov Bedwarsu. Táto mapa má obrovskú popularitu. Ho! Díky! Wow, to dobrý búk. To sa dá? Počkaj, to na akom bloku? What the fuck? To je aký svetový búk, to chcem domov. No, zistíme, koľko máme ironu. A keď ho máme dosť, to zabijeme. Ne, to je vlastne... my sme blue. Aha. OK, čau, kamo. A my teraz ideme na stred, hej. Epic battle dáme s týmto gejošom. Z Red Tiamu. Ty, aký on knockback má. Toto není možné. Koženiak ma zabije. Ty vole. Ty, ja som ho zabil. Posrdiečka! Jo! Chlapče, tak toto sa mi nikdy nepodarilo a je to super, absolútne úžasné. Super! Super! Máme irony! Jo! Jo! Tak super, my sme oficiálne vyzbrojení a toto sa mi furt dáva opačne. Druhýkrát som ho trafil. To je jaká čorka! Čože? Čože? Jo, zdráme, zničíme im postel, hej. Originálne zničíme postel. Teraz som plne bojovo pripravený. Do prdele! Bacha. Na to, aby nás netrafili. Rýchlo prec! Saka, ale toto je okupovanie, však toto nemôžete, však ja točím, chlapci. Chlapci moji, ja točím, toto nemôžete. Bože môj, však uhnite vy degeši. Čo robíš, ty debil? No chod si na nich. No choď, ale ja ti nepomôžem. OK, naši tam idú, no problem, takže aj ja. Treba. Ja chcem ísť domov. A práve teraz nadišla naša chvíľa, keď zaútočíme na tohto greena. Jo, zabili sme ho, krásne, super. Menať super, ideme, postupujeme, už nemôžeme sprintovať, ale my stále ideme dopredu. GG. Wow, pekne, super, máme na jednu Matildu, čo je absolútne úžasné, taktiež si kúpime aj look, ktorý je tiež super. No a taktiež je dôležité aj toto a taktiež je nejaké žrádielko a bločky, takže my si hlavne kúpime jedlo, lebo sme absolútne vyhľadovaní. No, tak to som zvedavý, teraz že musíme dať, my to nakoniec vyhráme podľa mňa. Mám luk a ty ne! Tam máš ty, hajzle, tam máš. Druhýkrát som ťa už trafil, tretíkrát. To je jaká čorka? Ty, čorka. Proste on mi tam zdrhal len tak. Jo, trafil som ho, krásne. No a teraz sa pekne postaváme a ideme tam, ne, však normálne treba. No a hen ten ide po mne strieľať, čo sa mi absolútne nelúbí a...
Máme gold. Krásne. Krásne. Wow, rýchlo preč. 3 goldy. 4 goldy. No tak ešte potrebujeme posledný 5. Musíme byť originálny a 5. gold treba. No tak, potrebujeme dobrý meč, takže 5. gold. Ešte tu si nejaký zoberme. 6. 7. a 8. má on. Dobre, my rýchlo zdráme. Alebo ani nemusíme. Rovno. Takto otvoríme cestu k ním. A pustíme Matildu. Bože, ty si lama? Ja, že si ovca. No ideš. Ježiš, čo si jak? Ježiš, to je lamacká ovca. Bože môj. Kádi budku dneska nepostavíme. Čau, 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 čau. To je to moje. Tak. Poď, pál! Pál! Na 9! Ideme, pálime. Super power. Ideme na to. Krásne! Poď ešte! Ja chcem! Jo! Pál! Pál! Na 9! Útok! Z vedľajšieho stanoviska ideme. Útok. Ja rýchlo idem ku žltým, ktorí sú momentálne chudáci zničení. Je mi ich ľúto, úprimnú sústrasť všetkým žltým. Je tam green. Škoda no. Nevydalo poriadne a ušiel nám. Ale ja myslím, že by sme aj na nich mohli ísť. Takže ja tam idem. Ja tam rýchlo nabehnem. A ideme. On to nečaká. Lamácka, ideme na nich. Krásne. Poďte. No poďte na mňa. Ha, to si nedovolíš. Chlapče, máš jedno srdiečko podľa mňa. Ha, zemrel. Ha, no. Bože môj. Neviem skočiť. To really? OK, no. Keď to tak chceš. Dobrú noc. Tak, a teraz rýchlo, kým mi vyprchá Strange, rýchlo treba ísť na tých oných zdochliakov. Takže rýchlo tam treba. Tento tu stráži, čo je absolútne super, ďakujem ti, ale my potrebujeme ísť na tých degešov. Oni si tam urobili okienko, to sú jaké čorky. Oni tam majú normálne okienko. No podo mňa. Zemreš. Absolútne zemreš. Tak, všetci a zomrete. Ne! Ty kokos, to čo bolo? Ne, on ma zabil. Rýchlo, kým sú slabí, všetkých sme ich pozabíjali, tak treba ich zabiť. Teraz alebo nikdy. Tu máte 7 Matild, si ich užite. Dievčence, užite si z Matildy. Debili, hnusný, škarady. Tam skapte do rana. Tí mrdaní chlapci. No tak ne! Skúpim 2 bloky a idem na nich, ne? 2 blokma! Uni! Super power! Ne! Však som zničil ten blok! Uni, ne. Ne, oni ma zabili, jak to, že ma zabili rukou? Toto není možné. Ježišmária! Mňa už to štve toto, mňa už to nebaví, hrajme neviem koľko už aby. Ideš, Pálko! Do nich! Pálko! Jo, Pálko, ideš! Pálko! Do toho! Odpál! Prečo som ho nezabil?
Ne! Sakra! Oni ešte žijú! Ešte 4 až vlastne všetci žijú. Jo! Ďalší zemrel. Vlastne prvý. Útok! Útok, ty zemreš! Ty zemreš! Ne! Mami, ja chcem byť domov vážne už. Ne! Ne, on nám zničí posteľ! Zabite ho, dobre. Zemreš, dobre. A tu je aj ten red. Zabijem ho. Vypustím ti tu Matildu, chlapče. Kľudne nechať zomrem, ale ty zomreš tiež. Kúpil som si speed, nech je to trošku rýchlejšie, práve som si ho vypil a ideme tam okamžite, lebo to už treba. Ježiš. Práve som uvidel toho reda. Práve vidím toho reda. Ježiš, on prežil. Pomoc! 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 On má železný meč. Teraz skončíš, dobre? Dobre, a teraz ideme na toho posledného Greena, konečne. On má... Zidane, čau, ment. Ty kokso, máš skin menta. Tu máš goldy. Chlapče, dobrú noc. No tam na mňa pozerá s mečom v ruke. Ty kokos, ja ho neviem trafiť. GG. Ne, on ma zabije! Ja som taká lama, ty kokos. Ne. Ako nič moc, ale... Vyhrali sme! Jo! GG. Práve sme vyhrali, som úplne natešený, super. Konečne, po neviem jakej dlhej dobe. No, OK, takže toto bude z dnešného videa všetko. Pokiaľ sa vám páčilo, môžete dať nejaký super koment, ktorý by ma potešil. Na rozdiel od hejterov, ktorí ma disujú len tak pre nič za nič, ani si video nepozorujú. No každopádne ďakujem za každé centíky, ktoré na nich zarobím, keď si kliknú na moje videjko. Wow, ste super, ďakujem vám moc. To bude všetko z tohto videa, 110 fps, super, som veľmi spokojný, nový mikrák mi beží jak nič. OK, majte sa a čau!